Zoberme si pre príklad napríklad tohto chalana. Je to proste priemerný, ničím nevýrazný týpek, ktorý netuší čo ďalej. 99% života len prežíva a predovšetkým sa výrazne vyhýba tomu najväčšiemu strachu, a to je diskomfort. Áno, toto som bohužiaľ ja pred 3 rokmi a toto som ja teraz. Myslím, že tam môžeš úplne jasne vidieť, ako som sa dostal z tohto nechutného podpriemeru až na vrchol. Myslím tým vrchol priemeru, ale to je teraz nepodstatné. Počas tejto cesty som si prešiel množstvom veľmi ľahkých udalostí, ktoré ma definitívne nedostali do tohto bodu. To, čo ma sformovalo a posunulo, bola zmena mindsetu, teda nastavenia mysle. Určite vieš, že to, akých máš priateľov, ťa výrazne ovplyvní. Presne toto sa dialo aj v môjom prípade, kedy som nevinne odstrihol viacero ľudí z môjho života a zrazu, normálne už len v priebehu pár týždňov sa dokázalo zmeniť aj to moje nechutné, zatrpknuté myslenie závislé na Counter-Strike. Lenže týmto som zatiaľ nič moc nevyriešil. Zmenil som ľudí a mierne sa mi tým zlepšil mindset, ale teraz počúvaj. To, že máš nejaké ciele, návyky, disciplínu je úplne chcel som povedať extrémne, lebo máš výrazný náskok pred tými, ako som bol napríklad ja. Lenže to, čo ťa naozaj posunie, je predovšetkým schopnosť vystaviť sa diskomfortu a vedieť obetovať niečo, aby si neskôr dosiahol viac. Dám príklad na lepšie pochopenie. Povedzme, že chodíš 6 krát týždňa cvičiť a čítaš knižky. Áno, dá sa to považovať za seba rozvoj, lebo predsa len si krajší, lepší a múdrejší, ale napríklad tvoje social skills, teda to, ako komunikuješ a to, akú energiu odovzdávaš druhým ľuďom, môže byť takmer na nule. A práve toto môže predstavovať určitý typ diskomfortu a ak sa chceš ako krásny chalan dobre vyjadrovať, musíš niečo opätovať. A to je práve ten komfort. Sám mám v živote viacero vecí, ktorých sa bojím a je ťažké sa k ním dostať. Často extrémne prokrastinujem a robím doslova všetko, len aby som sa nevyhol. Minule som dostal za úlohu nájsť a vypýtať si od ľudí číslo ich kreditných kariet. To sme mali v rámci školského projektu. A ja prisahám, že v živote som krajšie neumyl okná. Samozrejme, ako mne, tak aj v susedom komplet som povysával, utrel prach a rozniesol letáky po celom meste. A to len preto, lebo som bol dosratý si vypýtať nejaké náhodné číslo karty. Pritom to reálne nebolo ani také ťažké. Ale teraz reálne, to, že budeš nad niečím iba uvažovať tú situáciu iba zhorší. Úplne rozumiem, že niekedy nevieš ani ako začať, ale čo tak spraviť predsa len ten prvý krok. Výjsť z toho, chcel som povedať, nechutného komfortu a ísť za svojimi snami. Predsa len to, čo ťa v živote naozaj posunie, nie je to, koľko strán si prečítal alebo koľko edukačných videí si pozrel, je to to, čo si dokázal obetovať, aby si dosiahol viac a koľko hodín práce si do tej danej aktivity investoval. A vďaka tomu, že som sa denne vystal diskomfortu a hľadal čísla kreditných kariet, tak vďaka tomu som sa stal milionárom.